Zdravím vás, Gamer, vítajte v 9. epizóde XCOM 2. Naše partizanské hnutie má problémy, pretože začal Avatar, ktorý je Doomsday Device, teda nesmieme dovoliť, aby to prišlo na koniec a musíme brániť vojak Adventu, všetko čo sa dá. Dobre, naši vojaci sú celkom rozbehnutí, máme nejakú tajnú operáciu konečne už. Poďme nájsť ten černý trh. I think you will find our results have exceeded expectations. OK, ukáž, čo tu máš. I have yet to discover what, if any, advantage the Advent Hybrid's enormous eyes provide. Testing their visual acuity will no doubt prove difficult. Bezpečnostné zložky. OK. Akože vojačkovia. Bojovické nertory môžeme hodiť a oddať vojakov, to by sa hodilo. No. Dáme pitvu. Alebo sa pustíme do tých zbraní, lebo 14 dní a mali by sme to mať aspoň prístupné, by bolo super, že? Dobre. Máš tu dvoch vedcov, čo sa čuduješ? Máriu Pačenko a Lolu Douglasovu. Takže makajte na tom. Myslím, že je na čase ísť do tých ťažkých výskumov. Dobre. Máme čierny trh, ten by nám nemal miznúť, čo si pamätám. Takže môžeme tu predávať veci. Aby ste získali nejaké dodatočné zásoby, čo sa vždy tiež hodí. Akože tie tela môžeme zase predávať. Eleriové jadrate si nechávame. Vylepšenia, hej, ale môžeme nakupovať, čo je dôležitejšie. Takže mám väčšinou cez informácie zrýchliť. To by nebolo od veci. Zrýchliť to. Môžeme získať nejakého ostrovača, čo zatiaľ nepotrebujem, myslím. Oh. Opakovač. Lepiaca páska nie je pribalená, to je pekne. Mimozemské slitiny. Akože zatiaľ tu nie je nič také nevyhnutné pre nás. Viete čo? Máme to sprístupnené, to je to dôležité. Zatiaľ musíme rozbehnúť všetko ostatné, takže poďme sem. Dobre, a hlavne, že ten čierny trh máme. Myslím, že raz mesačne sa mu mení všetko, čo sa tam dá kúpiť. Tak, a dúfajme, že chvíľku máme pokoj. That I am beholden to my master's will. Oy. They would silence all questions. No. Our friends in the resistance are paying a heavy price with the Chosen running loose. We should do what we can to take them down before they hit. Čo mám spraviť s tým Bradforde zatiaľ? Nie sme na to ani zďaleka pripravení. Aspoň kontaktujeme nejaký región konečne. Musíme zrýchliť. Musíme zvýšiť výkonnosť našich operácií. Všetci sú na mňa múdri. No nazdar. Je na čase sa tu pridať. Dobre, môžeme ísť na to tajné. Advent's been keeping this facility a closely guarded secret. We should make sure our troops are ready for a tough fight before we send them out there. I've updated our latest operational objectives, Commander. Vyšetrovaný signál, to nám nezmizne. OK, ukážte. Odmena 125 zásob, akože? Nebolo by odveci na tú príbehovú misiu už ísť, len môžeme si to aj šetriť. A hlavne máme tu pár zranených. A radšej by som mal dostupných čo najviac vojakov, viete, kým tam pôjdeme. Využiť to a hlavne by som chcel získať tú Severnú Ameriku už pod našu kontrolu. Aj tak musíme ísť stať ďalto. To je to najhoršie. 40 informácií, poďme. Ja viem. Ja viem. Dobre. Tak si to ukážme. OK. Ja by som chcel toto vyčistiť. To je ono. 15 dní. Určite by som to chcel, aby sa to dalo čistiť. To je mesiac. 15 dní. Tam chcem tú elektráreň postaviť. Potom... Tu by som potom postavil... Asi... stredisko. Čo, ako sa to volá? My to tu nemáme? Prečo to tu nemáme? Stredisko odboja, to je ono? Áno, toto je ono. Stredisko odboja. Si to pletiem s touto...
s tým kruhom odboja, ktorý sa tiež dá vylepšiť, aby sme mohli dať viac rozkazov tých raz mesačných. Artizánska škola, hej, toto ide vylepšiť. Ja chcem hlavne ísť sem, aby sme mohli urobiť tú lepšiu elektráreň, viete? Lebo keby sme ju postavíme sem, tak ju potom následne zrušíme, lebo na čo by tam bola. Len teraz musíme vydržať 2 týždne, kým to tam vyčistia. Potrebujeme zhození zásob, OK. Takže taký ďalší typ misie, že sú tu nejaké zásoby. 5 dní do tohto, končí mesiac, budú aj magnetické zbrane možnosť. To by sa možno hodilo, že nám to vyjde, takže ich aj vylepšíme. Tomu koncu mesiaca. Ošetrovňa sa blíži. Energetické obvody, hej. No, teraz to bude, ako vždy, úvod hry je najťažší. Prepadnutie zásob, poďme na to. V oblasti sa vyskytujú stracení, je doporučená opatrnosť. Ajajajajaj. Nie, ale tam musíme ísť, lebo to zmizne. To treba využiť. Otázne je, kto pôjde na misiu. Commander, you should be aware. We're detecting lost activity in this area. Our forces will need to be especially vigilant. OK. Elena ide určite. Vieš čo, poď aj ty, Prejtl. Ty môžeš viacka strieľať. Paťuš, poď. Špecialista, Wolfe. Vy ste dvaja na tej misii. Komu som dal tú lekárničku vtedy? O niekto... Harry Grace? Jasné, ty si sniper, ty ju ani nepotrebuješ. Daj ju. Nozaj. Sniper. Je tu Ferry, to stále... No ja to ešte natáčam tak, že ešte neviem, či to chce zmeniť. Petr je zranený, takže chvíľku nepôjde. OK. Granátnik je trošku nepotrebný na týchto misiách, pretože... Granáty... vyvolávajú problémy. Ale zase... Nie, berieme snajpera. Snajper sa bude totálne hodiť, ale počkať. To by som mohol zobrať aj... no tohto. Ferryho. Hej, vezmeme snajpera. Alebo granátnika. Lebo je vylepšený a neviem, čo nás tam čaká. Už tam môžu byť takí nepriateľi. Dobre. Poď ty, Mišo. A teraz ešte nemáme dostatočné rezervy, aby sme mohli vyberať si vojakov. Lebo tam môžu byť nepriateľa, ktorí majú už brnenie. A on môže trhať to brnenie. A to by sa hodilo, viete? No, máme snajpera v podobe Eleny. Tak uvidíme. Snad som zvolil dobre. To je XCOM. Nikdy neviete, kým na to na tej misii nie ste. It's a perfect opportunity for us to pick up some supplies for ourselves. Once deployed, move to locate the Advent crates and mark them with our transponders. Firebrand will be on standby to airlift the goods. Ozaj, ak by niekoho zaujímalo, prečo sa to tak loaduje tak dlhšie tá hra, tak je to tým, že vlastne tie mapy, ktoré vidíte, tie operácie, sú generované procedurálne. Teda, že autori vytvorili iba asety a hra si tvorí tú mapku sama. Nie je to ako v XCOM Enemy Unknown, že máte nakreslené ručne tie mapy. No. Je to teda taká chujovina, že toto je taká špeciálnejšia misia. Je misia so zásobami, kde to musíte len vyčistiť. Ale sú takéto misie, kde sú krabice, ktoré musíte... označiť a vy si ich prídete zobrať. A Advent ich začne... V jednoduchosti povedané... Advent ich začne sťahovať z tej mapy. Takže musíte byť aj rýchli. Máme Elenu. Dobre, žiadny nepriatelia zatiaľ. Nemôžeme rozbiť okno. Lebo to spustí poplach. Máme utajenie, takže by som rád to utajenie využil čo najdlhšie, že? Wolfe. Without the introduction of human DNA, these creatures once operating under the guise of Venmen now show their true form, a purely reptilian species. No reason for them to hide.
The aliens don't need an infiltration unit anymore. Okay. Takže tu máme Vipera. Viperku, pardon, je to dáma. Aj keď na to nevyzerá. Je to dáma. Sú tu síce stratení, ale zase, tí stratení bojujú aj s Adventom. Ono to bolo trošku také neférové, sa zdalo v jeden moment, že viac sa sústredovali na vás, ale stiahol som mod, ktorý by mal tie šance trošku upraviť. Že malo by to byť viac férové. Okej. Okay. Dobre, akože chcel by som sa dostať tej krabici, len... Dobre, Moxie, kam môžeš ísť? Vieš čo? Tam hore poď! Kým sme schovaní, tak nemusíme to takto riešiť. Otázne je, či tu niekto nie je. Dobre, buď takto. Ať už sa pripraví sem. Mišo pôjde tiež sem. Stratený, no. Dobre, nie je nikto tu, že? To je to, čoho sa bojím, že tu niekto bude. Aby mi neodhalili Elenu, viete? Elena má výhodu, že ju odhalia oveľa v menšom horizonte. Len... Zase ona nevidí. Keď nevidíte nepriateľa, tak nevidíte ten ich pohľad. Dobre. OK. Takže plamenomečíci, ktorí ma väčšine rozčulujú. Oni myslím, že začnú sťahovať tie zásoby, až keď spustíte poplach. Ak si dobre pamätám. OK, dobre. Takže nemalo by sa tu spustiť poplach. Chcem mať výhľad. A, krabice. OK, krabice. OK, poď radšej. Poď sem. Wolfe. Budeš pre istotu kryť Elenu. Počkať. Moving out. Teraz neviem, ako, či toto funguje. Dobre, takže Elenu to odhalí. Nazdar. Fešanda. Akože niečo na nej je strašne fešné. No tak, kľúci. Tu je ďalšia krabica. OK. Musíme to nejako vymyslieť. Koho vidíš? Nemali by sme strieľať. OK, Elena, stiahni sa. To bola moja chyba. OK. No. Tak je to škoda. dobre. Mohli by sme nejako... To nemôžeme riskovať. 44%. Naša najlepšia istota momentálne bude... No. Bude nejako strieľať. Aj keď teba by som možno radšej dal do nejakého lepšieho krytu, že? Dobre, vyskúšaj. Dobre. OK, to dvakrát nevyšlo. Dobre, nech nie ste pri sebe a dve hliadky. Čo sa deje? Ale no tak! Z vyvýšenej pozície smrťáci robia viac poškodenia
nespôsobuje hriadku. Na to musím zabudnúť. Na to nesmiem zabudnúť. No dobré. No. Už označujú tie zásoby. Ale ja viem. A, dobre, dobre, dobre. Ó, výborne. Parádička. Len príde Roy. Dobre, čo robíš? Na jednu stranu je to dobré, lebo nepôjdu po Elene. Na jednu stranu je to fakt dobré, lebo... To mi nehovor, že tam ťa to zasiahne. OK. Moxie? Moxiku? Máš tam kamaráta? Toto je svinstvo. Vidím, že by som mal ísť na strechu asi. Zablokovať im tie rúry, aby nemohli vyliesť. Ale no tak. Ešte niekto? Jej, dá. Firebrand is on deck for recovery. Yay! Marking those crates, Metis 1-5. There is nowhere to run. OK, vystreliť. Moxim? Ja by som bol rád. Aby si mi zamer... Ty ich nevidíš? Ty mi chceš povedať, že ty... OK. Dobre. Počkaj, jo. Počkaj, ty ich vidíš? Ne. To si robíš srandu. Prečo som sa teraz... Prečo je to teraz seknuté? Tohto sa zbavuj. Tí, čo idú po tebe. Dobre, dobre. Dobre, veď ja chápem, že musíš mať ammunition. Okej. Radšej sa stiahni. There will be no reconciliation for your kind, betrayer. Fight and die with honor, or simply die. It makes no difference to me. Mne to robí trošku rozdiel. Dobre, po vás nebudeme ani... Dobre. Viper. No ja po tých zásobách nemôžem ísť. Bavíme sa pár týchto. Hlavne tých, čo by mohli ísť po nás priamo. Dobre. Strela dol. Dobre, sme v krytí. Priznám sa, trošku mi to pokazilo všetky plány. Čo mám robiť? Pretože neviem, ako ísť na to ďalej. Je tu extrémne veľká horda. Dobre. No toto je možno zlý nápad, lebo je tu Elena. Vyskúšaj toto, hej. Výborne. No a teraz... Je mi ľúto, tie zásoby nemám ako získať ja. No. Možno keby sa dlhšie udržím v stealthe, ale tá horda to trošku kazí. Redforde!
We're gonna have to move fast if we wanna get the rest. Akože trošku je tu svinstvo, že ono, myslím, že každý ťah sa bude niečo označovať z tých krabíc. A hlavne keď tu máte dookoľa nepriateľov. A dobre. Ó, neviem, či bol dobrý nápad. Ó. Né. Kelu s tým. Dobre, Elena, neurobi nič, prosím ťa, blbé. No, akože do určitej miery to nie je blbosť. O, ne, ja som zabudol na ňu. Mhm, Míšo bude asi horieť. Ne. Viper bol zabitý. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Poďte po sektoidovi. O, idú po sektoidovi. Dobre. Musíme riešiť dôležité veci. Dobre. Tu bude... Dobre, musíš ísť stať auto. Musíš ísť stať auto, aby si nehorel. Ja to beriem. Okej. Nejaký spôsob. Máme tu nejaký dobrý spôsob. Dobre. To sú zombíci. Poď to zobrať, Paťuš. Rozšírený zásobník, parádička. A... urob toto. Just teraz nevybuchne, kebyže sa mi to hodí. Ale aspoň nebude robiť problémy. Dobre, ty musíš prebiť určite Preytal. Musíš sa zbaviť tohto. Veď som sa zlakol! Dobrá, ty nemáš... Dobre. Vieš čo, schovaj sa iba sem. Okej, okay, tu je tá vyvolená. Okej. Vyskúšame to takto. Aha. To som príliš nevyriešil. Ja som mal streliť po ňom. Teraz bude Elena robiť problémy. Toto je v Kelly. Ako mám získať tie zásoby? Ako ich mám získať, Bradforde? Prosím ťa, trošku logiky. Kebyže môžem, tak po nich idem, ale ja musím tu hlavne prežívať. To je to najhoršie, že vy tu musíte prežívať. Akože? Ak by sme teraz oslobodili Elenu, mohla by skočiť tej krabici a získali by sme ju. Toto je tá výhoda, že nepôjde... Aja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 j
intention of quibbling over ideologies. This world is a prize. Dobre. It only requires that I recapture you, Commander, and remove any trace of your resistance from it. Okay. We've got the chosen right where we want them. Dobre. Utočí na nich, čo je dobré. Dúfam, že utočí na nich. Lebo ak toto by zasiahlo aj mňa, tak akože prepačte. Prepačte. Dobre, je tam hliadka. Yes! Výborne. Jeden ťak sa nás nebude... Jeden ťak sa o nás nebude starať, myslím. Výborne! Daj jej! To je ono! To je on čo... Ne. I think I'm bleeding! Oh. They won't last
last long at this rate. OK. Ty, Wolfe. Wolfiku. No longer a threat. Confirmed. Wolfiku, do väčšieho krytia. Prosím. Výborne, Wolfiku. Wolfiku, ja normálne premýšľam, že ty sa radšej stiahni. Hej, poď sem až. Nie, že si zbabelec. Pozor, to si nikto tu nemyslí. Helena. Uhuhuj. Helena, ty poď sem. Čkať. Že by sme si trúfli. No jo. Good work. Advent's locator is down and our transponder is active. Firebrand will handle the pickup. Dobre, ďalšie zásoby, prečo nie? No, trošku ju poštekli. OK. Máš nejaký... Hodil by sa nejaký dobrý výhľad na toho sektoida, lebo ten mi robí ešte najväčšie problémy. Skúsime to. Akože poškodenie 5 až 7, takže ak trafíš, je po zombíkovi. Výborne. Výborne, výborne, výborne. Aha. Prebite zadarmo, lebo som ti vylepšil gulometík. Dobre. Moja logika je, je tu zombík. Vyvolený, vyvolená sa bude starať ešte o toho zombíka. Počkať, ja si myslím. Hliadka. Sice to nepomôže voči... OK. Ja myslím, že ťa musím iba premiesniť, Paťuš. Ak tu nie sú nejaké krabice, za tie zásoby to nestojí. To hovorím na rovinu. Za tie zásoby to nestojí, ak by som mal stratiť vojakov. A to mi pripomína, že Elena, teba musíme schovať. OK, čo robíš? Ovládni, pokojne. Dobré. Vydal ma hliadku. Ne! Tak toto bola toto bolo super, akože. No to je úžasné. To je super. Čo toto bolo, prosím vás? Daj jej, to je ono. To je ono. To je vončo. Dobre, Elena, si v poriadku. To je. No, ja musím nejako poriešiť tieto veci. Tu je hliadka. Uvidíš? Dobre, nemala by byť ani hliadka. Ja to musíme spraviť asi takto. No tak! Yes! Sektoid je preč. Dobre. Môžeme byť pre Víti. Poď na to. Ale no tak. Wolfe! Your mistake could prove costly. Affirmative. Dobre, neviem, kde sú tamtí. Oživiť. Poď, Elena. Dezorientovaná. Humans do share an admirable sense of loyalty, even in the face of certain death. Hliadka.
Ale choď už, fakty. Rolling. Dobre, dáme jej viac cieľov. Ona nespúšťa hliadky, že? Ale je imúnna. OK. Nie, počkaj, tak to pôjde určite po nás. My už nemáme žiadne ťahy. Aj, nejaké krabice, ktoré by sme mohli vyzbierať. Akože... Dobre, prikrč sa iba. Dobre, privolala si vojačka, to je jeden ťah. To je dobré. Prečo som teraz nedal hliadku? Just, aha. Odkiaľ ty máš hliadku? To je nejaký bug alebo čo? To bol nejaký bug, že? Že ti to zostalo? Kelu. Dval sa zombika. Je to tvoje pohyby. Prečo to tvoje pohyby tak nenávidím? Prosím! To boli tri pohyby! Akože fakt. O ne. I take responsibility. Aspoň zabijte toho vojaka, prosím vás. There will be no escape. No. Zistím, že jsme v absolutnej prdeli. Akože... Ono je to fakt také... Čo má človek robiť, že? Bojový... Na tohto pošleš bojový protokol! Môžeme ísť sem akurát. No, Paťuš, čo môžeš ty robiť? No, vy dve by ste sa mali hýbať. Hlavne ten pohyb tej vyvolenej je strašne svínsky. No, podelená. Aspoň dve strely. Vy... O, aspoň dačo? To je pekné. Ja neviem, čo robiť. No a ty musíš prebiť určite. Zostaň takto. A ešte Paťuš. No akože... Poď zobrať krabicu. Ale choďte do... Oj. Označiť zásoby. To je super. 5 až 7. V prvom rade to musí trafiť. Dobre, začni... Dobre, začni týmto. Takto kebyže trafíš ešte aspoň tohto. No. Prečo to riskujem? No jasné. Ne. Čo hlavne urobí vyvolená? Ty, ja ďakujem ti. Prečo nie? To sa mi páči.
OK. Akože solidne to očistí tam. Toto je pekné. Wow. To už nie je pekné. No a tu je ten najväčší problém. Tu je ten... Ne? Aj. OK. The Chosen extracted what information they could from our soldier. And now they're a little closer to finding you, Commander. Dobre, Bradforde, ja teraz nebudem riešiť toto. Máme teraz trošku iné problémy. Je to lepšie ako zajať vojaka. No. Prežito. To si robíte srandu. To si teraz robíte... Ja som skoro tak zavíjal. Enemy destroyed. Ready to engage. Preby. Negative ammo. I'm spent. Ja viem, že si spent. Toto už dokončíme v tejto epizóde. No tak, stačí trafiť. 2, 4, 5. Stačí trafiť. To je ono. A to už netrafíš. Dobre. Čo by sme sa schovávali, že? Dobre, nie. Dobre, stačí trafiť. Výborne. Stačí trafiť. Výborne. Return to your god. Stačí trafiť. We should try to avoid damaging the crates if we want to bring home anything useful. I require ammunition. Pardon, šéfko? Ej. Dobre. Poď sa zbaviť vojaka Adventu, Wolfe. Prosím. Dobre. To sme zvládli. Hledí. To sa vždy tiež hodí. No. A poslední dvaja nepriatelia. Aha. Dobre, zbal, prosím, prosím. Výborne. Videl by si tam nepriateľa, tak poď. Tak toto je šialená bitka, čo tu nastala. Moxy! No, my sme ale totálne zranení všetci. Hop! OK. Target neutralized. Status confirmed. Mission accomplished. Excellent work. The Chosen have recovered more information. Dobre. If they keep this up, they'll eventually be able to find the Avenger. We need to stop them before that happens. Ale v poriadku. Hlavne, že sme nikoho nestratili. Nezabúdajme, že sme na začiatku kampane. Toto bolo svinstvo. Tie pohyby niekedy, že sa môžu pohnúť trikrát. Ma strašne ničia niekedy, hlavne keď to neviete odhadnúť. A neviem prečo. Niečo sa nezamerá na tých zombikov. Hele, ty a tvoj horiaci svet, pán speaker, daj pokoj, pán speaker, nechcem ťa počúvať, teším sa, keď ti zarazíme. Tipec, už nebudeš vysielať ty, ale bude tam radšej nejaká DJ-ovina. OK. Dobrá práca. Mohol som robiť nejaký plagát. No. Ak sa nemýlim, všetci sú zranení, že? Akože ono paradoxne bolo lepšie, ak by uniesla nejakého vojaka asi. Ej! Ej! Uf! No. Tak to trošku bolelo, Moxy.
Moxy, čo ti môžeme dať? Granáty plus 2 poškodenie? To je dobré. Toto je fakt dobré. A môžeme ti dať ešte niečo, máme 11 bodov. Dokonca 20 bodov. Hej, jednu ti môžeme dať. Wow, přitáhni sa kotvu k humanovému nepřítelia, proveď... Ber to tam. No, Wolfe. Ty si ten bojový. Preprogramovanie. Že by si mohol hackovať, ale zase... No. OK. Nie, ty budeš ten bojový hacker. A čo ty? Demolícia vypustí pritlačenie. To sa bude hodiť. No dobre, no tak... Akože... Iba Elena je tak vážne zranená. A Paťuš! Ale urobili sme dobre. Akože... Čo narobíme s tým? Čo? Pitva Vipera. Pitva čističe. Pitva straceného. Ty si úžasný. Combat against the aliens day in and day out is no easy task. And eventually the stress takes its toll in various ways. Vidím, Paťo, že nemáš rada zombíkov. Vidím, že nemá rada zombíkov. OK, no. Ako je to sa dá liečiť? Na ošetrovni. Not under my watch anyway. The aliens took everything. Commander, you're not gonna We just picked up a signal from an emergency locator beacon. It's definitely one of ours, from the original invasion. I know it sounds crazy, but if there's any chance some of our people could still be out there, I think we owe it to them to find out. To je druhé DLCčko, takže už je to sa rozbieha. For your meager forces stood little chance of ever besting a warrior of my talents. Ty vražetkynia, ty si daj taký pokoj, taký pozor na toto všetko. Lebo, lebo už ich trénujeme. S týmito porážkami naberáme skúsenosti. Premýšľam, že by sme ešte dokončili tú utajenú operáciu v tejto epizóde, lebo to už by mala byť vám minútka. No samozrejme, či nám to tá hra dovolí. Je to jeden deň. Dobre. Navezujeme kontakt, takže poďme tam. Mexiko! Kto by nechcel Mexiko? Dobre. Dokončíme to. OK, skúsenosti, súdržnosť, hackovanie sa zvýšilo. Získali sme ďalšie rozkazy. SMS útoky na naše skrýval na kontinentu Severná Amerika. Naše spojené si sa dostalo takhle daleko, tak už musíme zistiť, jak sa do tie... Jaj. Ukážte. Ukážte. OK. My Reapers are up for taking on some additional orders. OK, pokračovať. Takže sme zistili, že sa niekde tu schováva. Alebo ako to je. No ešte nevieme, kde má presne tú pevnosť. OK, začať operáciu. Podpora oblíbence. OK. Toto môžeme teda znovu dať, ale nemáme poručíka, takže budeme musieť na to počkať. Vytvoř pouto vojáka. My musíme najprv spoznať všetkých tých vyvolených, že? Toto by sa tiež hodilo. Počkaj, ukážte mi tie rozkazy. Tam môžeme niečo dať, ešte to urobíme. Jasné, my teraz môžeme už v rámci tohto dávať niečo. Každý výstrel, ktorý zasiahne strateného, je okamžite... Kebyže nie som blbec, tak toto dám. OK. Všetky znalosti sú znížené, to by sa možno hodilo. Každý trhací útok komu... Akože to medzi oči by sa hodilo. Toto sú dva kontakty, že? To neviem, či sa oplatí. Uvidíme časovo, no. Uvidíme následne, lebo musíme na to makať. Ja si ešte rozmyslím, čo tam zatiaľ dáme, ale tie dva kontakty zadarmo kvázi, len nemôžeme dať ďalší rozkaz, sa oplatí. Dobre, ľudia. Ďakujem za sledovanie tejto epizódy, je dlhšia, lebo som chcel tú misiu dokončiť. Trošku sme schytali, ale už bude aj ošetrovňa hotová. A tam keď dáte postavu, tak no 10 dní, no ne. Za 14 dní budeme mať toto, tam postavíme potom elektráreň. Uvidíme, čo sa bude diať, pretože na budúce ideálne
naviazať kontakt. Budeme potom si ešte tie ďalšie kontakty, takže by sa možno hodilo, že môžeme ísť ďalej. Viete, do Južnej Ameriky, do Európy postupne, kým nebude nejaké zariadenie. No, proste, už to začína nabrať na obrátkach. Ďakujem za sledovanie tejto epizódy, prajem príjemné, príjemné hranie. Majte sa. Čo je toto? Zatiaľ nie, uvidíme. Prajem príjemné, príjemné hranie. Majte sa ešte raz, Bradforde, stačí, Bradforde. Ďakujem. Majte sa.